den, já jsem Pavla. A já jsem Michal. A přišli jsme vám představit jeden nový projekt, který se nachází v Los Belones. Jedná se o rodinné řadové domy s garáží. Takže pojďte se pozrieť, ideme na to. pokoji, salonu takzvané, který je otevřený s americkou kuchyní a přímým vstupem na zahradu, terasu, kde se nachází soukromý bazén. A z bazéna sa samozrejme môžete dostať aj do hlavnej spálne, ktorá má svoju privátnu kúpeľňu. Můžeme se tedy přesunout do prvního patra. V obývacej časti, kde máme 3 spálne, samozrejme kúpeľňu a terasu. Na soukromé solárium. Približne 3 km odtiaľto je jedna z najkrajších pláží v rámci Mar Menor. Treba ísť pozrieť. A ako vidíme, toto solárium je naozaj obrovské. Je tu príprava na letnú kuchynku. Rodinný dom je hlavně určený podle mě na trvalé bývanie. Čo hovoríš, Pavli? Já osobně si myslím, že víceméně k trvalému bydlení, ale i samozřejmě k rekreaci. Niekto, kto hľadá dom za 350 s poplatkami za 400 000, má veľkú rodinu, prípadne viac vnúčat, takže on táto rodina, ktorá si takéto niečo kúpi, môže si ubytovať spodok a v prípade, že im príde rodina, tak má tam hore ešte 3 spálne, kde ubytujú a môžu spoločne si užívať Španielsko.